Ahojte priatelia, verím, že sa máte fajne. Dneska je krásny slnečný deň, úplne úžasná teplota, nejakých 15, skoro až 16 stupňov. My sa už chystáme sadiť mrkvu, petržlen, kaleráby a taktiež papriku a paradajky. Poďte sa so mnou pozrieť spolu na vyvýšené záhony a nemeckú kopu, ktorú máme nachystanú. Ukážem vám, kde to všetko posadíme. Práve priblížujem k vyvýšeným záhonom, ktoré sú už skoro nachystané na sadenie. Takže tu máme vyvýšené záhony, pôjde mrkva, petržlen, kaleráby, tu na bude hrach. A tamto na pozadí si môžete všimnúť, je foliovník, do ktorého budeme už pozajtra sadiť papriky a paradajky, keďže je fajne teplo, zem je už nachystaná, takže semienka môžu ísť rovno do zeme. Poďte, ešte vám v rýchlosti ukážem bylinkovú špirálu, ako sa bylinkám darí. Sú krásne zelené. Takže tu je naša bylinková špirála. Ako si môžete všimnúť, bylinkám sa veľmi dobre darí. Takže asi tak. Som rád, že som vám v rýchlosti mohol ukázať našu malú permakultúrnu záhradku. Verím, že vy už tiež sa chystáte za pár dní sadiť. Takže asi takto. Užívajte deň, bežte niekam do prírody, možno na kúpalisko, keďže máme fajné teploty. A vidíme sa, počujeme sa čoskoro. Čau, čau.